Ceny nehnuteľností stúpajú, ale sumu, na ktorú máme bývanie poistené, si mnohí nemenili už roky. Pokiaľ si ale neustrážite svoje zmluvy, v prípade požiaru či záplav sa môže stať, že vám poisťovňa neuhradí plnú výšku škody. A navyše prídete aj o svoje peniaze. Nehnuteľnosti výrazne zdraželi a čím rýchlejšie pôjde ich cena hore, tým väčšie riziko, že suma poistky, ktorú ste na svoj byt či dom uzavreli pred rokmi, už nestačí. Na slovenskom trhu prevláda podpoistenie. Nejčastěji se to stává vlastně u starých smluv, kde například prostě nehnutelnosti jsou pojištěné z roku 2000, řekněme, a vlastně mezi tím ten realitní trh samozřejmě prošel nějakým vývojem a ty ceny nehnutelností vlastně se posunuly úplně někam jinam. Hrozbu podpoistenia môže naznačiť už samotná dĺžka poistnej zmluvy. Takmer štvrtina poistných zmluv pri poistení majetku má viac ako 10 rokov. Máme rekordéra poistnú zmluvu na nehnuteľnosť, ktorá bola uzatvorená pred viac ako 50 rokmi. To, že máte poistnú sumu oveľa nižšiu ako skutočnú hodnotu vášho majetku, na to vás zrejme vaša poisťovňa neupozorní. Preto je dobré, ak si svoje zmluvy pravidelne kontrolujete. Když máme nehnutelnost, která má hodnotu 100 000 euro a budu mít pojistku na 50 000 euro, tak v případě pojistné události totální škody dostanu maximálně tu sumu, kterou mám dohodnutou ve smlouvě vlastně. To znamená, dostanu 50 000. Na Slovensku je veľa ľudí, ktorí nemajú poistenú svoju nehnuteľnosť a ak si ju poisťujú, tak často preto, že čerpú napríklad hypotekárny úver a banky vyžadujú poistné plnenie. Predpokladáme, že na Slovensku má stavbu alebo byt poistená vlastne tretina Slovákov. Čo je stále málo, poisťovne upozorňujú aj na ďalší problém, že ten, kto si už býva nepoistí, nerozlišuje medzi poistením nehnuteľností a poistením domácností. Bývali v bytoch, ktoré kedysi patrili mestu alebo bytovému družstvu a mali síce poistenú domácnosť, avšak keď si byt kúpili, možno pozabudli si poistiť aj nehnuteľnosť. No a v prípade, že im napríklad praskne vodovodné potrubie, škodu na nábytku alebo koberci im síce preplatí poistenie domácnosti, avšak škodu na parkete alebo maľovke, teda tej pevnej súčasti nehnuteľnosti, nebudú mať krytú, pretože nehnuteľnosť nemajú poistenú. Svoje zmluvy a najmä tie staré, na ktoré ste možno už aj pozabudli, si preto radšej ešte raz kontrolujte. Regionálne štáby a Andrea Mačošková, televízia Markíza.